až Mavar Ružička má na krku ďalšie obvinenie. S touto informáciou prišla CNN Prima News, ktorá zistila, že Mavar v spoločnosti dvoch ďalších kamarátov mal na kúpalisku napadnúť nevinného muža. Podľa policie sa incident stal potom, čo Mavar a jeho dvaja parťáci slovne obťažovali na kúpalisku jednu slečnu. Jeden z návštevníkov sa je zastal a vyslúžil si za to fyzické napadnutie. Mavar to zvládol ako veľký odvážlivec, Najskôr na muža s kamarátmi pľuval a potom sa do neho pustil v presile traja na jedného aj fyzicky. Keď poslal napadnutého k zemi, utekol z kúpaliska len v plavkách a schoval sa v nedalekom kroví. Tam počkal na kamarátov, kým pobalia veci a odvezú ho preč. Polícia už identifikovala všetkých troch útočníkov a všetkým hrozí trest odňatia slobody až na tri roky. Je to pochopiteľné, keďže napadnutý muž skončil v nemocnici s niekoľkými zlomeninami v tvári. Vzhľadom na to, že Mavar je momentálne v podmienke za predchádzajúci incident, tak sa zdá jeho uväznenie za samozrejmú vec. Pre pripomenutie podmienku dostal po tom, čo na vlastné sociálne siete zverejnil video, kde stojí nad bezvládne ležiacim mužom na ulici, nadáva mu a fackuje ho. Tadeáš ružička má pritom pred sebou najväčší zápas kariéry a každý by čakal, že sa bude sústrediť na tréning a bude sa vyhýbať konfliktným situáciám. V organizácii RFA má naplánovaný na začiatok budúceho roka zápas proti Vaškovi Sivákovi. Zápas, ktorý mal byť finančne lukratívny pre oboch bojovníkov a dokonca nesie podtitul Miliónový fight. Ironiou je, že súčasťou proma na tento zápas bolo aj falošné zatýkanie oboch bojovníkov. Mávarovi sa to asi zdalo málo a chcel si to vyskúšať aj v realite. Zápas je tak momentálne vo vážnom ohrození, rovnako ako pobyt na slobode pre samotného Mávara. Ako by podľa vás mala na incident zareagovať organizácia RFA? Napíšte mi to do komentárov a môžete pridať aj váš názor na Mavara a jeho už pravidelné blikance. Ďakujem za sledovanie, nezabudnite dať like a odber a vidíme sa na budúce. Dovtedy ahoj.